sa som zakladateľ firmy GoodAI, ktorá sídli tu v Prahe, kde vyvíjame všeobecnú umelú inteligenciu. Konferencia HLI, to je Human Level AI, tu v Prahe, ktorú sme spolu organizovali. Na ne prišlo viac než 600 účastníkov. Sú tu zastupcovia z rozličných celosvetových alebo svetových univerzít a firiem, napríklad z Facebooku, Uberu, Microsoftu, aj od nás, tak ďalej. No a účastníci vlastne tiež z celého sveta, že sú ľudia z Ázie, z Ruska, Middle East, z Ameriky je tu veľa ľudí, tak ďalej. No a vlastne táto konferencia je zameraná na diskutovanie tzv. Human Level AI, alebo inteligencie, ktorá má byť na úrovni ľudskej inteligencie, to znamená schopná riešiť podobné úlohy, učiť sa riešiť podobné úlohy ako ľudia. A je zložená z niektorých podkonferencií, tam AGI, to je tá General AI, potom je tam NESI, to sú neurosymbolické systémy, BAIKA, to sú biologické systémy. Na konferenciu prišlo viac než 40 speakerov a sú zo zaujímavých firiem, zaujímavých univerzít. Vymenujem niektorých, napríklad Kenneth Stanley z Uber AI Lab, on robí na neuroevolučných sieťach. Potom Tomáš Mikolov z Facebook AI Lab, kde tiež pracujú na v podstate všeobecnej umelej inteligencii. Na ňom je zaujímavé to, že on vlastne študoval v Brne a potom išiel do Facebooku pracovať. A medzi ďalším je Irina Higgins z Google DeepMind, kde tiež pracujú na General AI. A ešte ďalšie spomeniem Irakli Berice, ktorý vlastne pracuje v UN v Organizácii spojených národov. A on tam vlastne na starosti také oddelenie, kde sa venujú umelej inteligencii a tým budúcim možným rizikám, prínosom tomu, jak to prípadne regulovať túto umelú inteligenciu. V GoodAI máme dve oddelenia, dve časti. Jedno je GoodAI Research, kde vlastne robíme tú všeobecnú umelú inteligenciu a tam je to naozaj v dlhodobom výskume. A potom druhá odnož, ktoré šéfuje môj brat Juraj, a tá sa volá GoodAI Applied. Tam vlastne aplikujeme už dnešné tzv. State of the art deep learning siete na nejaké business problémy zákazníkov, prevažne túto z československého regiónu. Ako nejaké príklady, napríklad pre jednu automobilku sme vyvinuli sound detection systém, ktorý z veľmi malého množstva dát sa dokázal naučiť rozoznávať nejaké vlastnosti zvuku a potom to klasifikovať. Tak. Ďalšia veľká vec, ktorá nám docela ide, je sú chatboty vlastne v customer supporte, kde ľudia, či už cez text alebo zvuk, dokážu komunikovať s týmto našim chatbotom a ten im vlastne poradí v nejakých klasických, by som povedal, otázkach, ktoré môžu mať na ten daný produkt alebo tú danú službu. Takisto to ináč využijeme aj v našich hrách, či zase má ďalšia firma. A tiež vlastne budú ľudia môcť interagovať s týmto chatbotom a ten im poradí. Presný dátum alebo čas odhadnúť, kedy budeme mať, či už my alebo niekto iný general AI, je veľmi ťažké. Vlastne o tom budem hovoriť na tom mojom talku v sobotu ráno, pretože ono to není tak, že by nám, že by to bola vec, ktorú treba budovať rok za rokom, a bude to napríklad trvať 10 rokov, ako postaviť nejaké obrovské architektonické dielo. Ono je to skôr o tom, že nám chýba niekoľko posledných insightov, takých postrehov v to, čo je tá general intelligence. No a tie môžu prísť naozaj z nejakého relatívne jednoduchého, ale dobre navrhnutého experimentu. Jedna z vecí, o ktorej hovorím, napríklad je meta learning. To je vlastne to, že urobiť algoritmy, ktoré budú nachádzať nové učiace algoritmy. A vlastne takýmto spôsobom dokážeme zautomatizovať aj ten výskum tej umelej inteligencie. Takže nebude v podstate treba ľudí na to, aby navrhovali tie rozličné algoritmy pre rozličné situácie, ale bude jeden algoritmus, ktorý navrhne ďalšie algoritmy pre tie špecializované situácie. Takže ja osobne mám taký nejaký pocit, by som povedal, čo týka tej predikcie, že počítam, že to bude niekedy za 3 alebo za 30 rokov. Že naozaj si nemyslím, že by to malo trvať dlhšie. Nemyslím si, že sa to zvládne skôr, pokiaľ to už niekto nemá, samozrejme. Ale nemyslím si, že je to taká vec, ktorá je úplne v nedohľadne alebo nedostupná. A v najbližších niekoľkých rokov, aké očakávam využitie umelej inteligencie, tak sú to rozličné veci, ktoré budú okolo nás, o ktorých si nebudeme uvedomať, že vlastne je tam nejaká umelá inteligencia a prípadne nám ani časom nepríde, že to je umelá inteligencia, pretože naozaj, pokiaľ
U té umělé inteligence tam taky zajímavý paradox, že pokud pro nějaký problém ještě dáme umělou inteligenci, která ho dokáže řešit, tak si myslíme, že je to takzvaný AI complete problém, alebo že naozaj treba na to AIčko, aby to bylo vyřešené. Ale ako náhle je ta věc, ten problém vyřešen, tak vlastně nám to už tak nějak zovšedne a přijde nám to, že to už nebyla umělá inteligence. Ono vlastně toto se dá odpozorovat aj na případě šachu, kdy lidé si mysleli, že až budeme mít umělou inteligenci, která vyhrá šach lepší než ľudia, tak vlastně máme takovou tu general inteligenci a vyřešili jsme všechny možné problémy. Ako náhle se to podarilo urobiť prvé šachové programy, které hrali lepší než ľudia, tak vlastně hned potom ľudia začali mít pocit, že vlastně to není umělá inteligence. On ale dôvod je aj ten, že v skutočnosti sú to veľmi limitované umelé inteligencie, ako naprogramované len pre tú danú úlohu a nedokáže sa naučiť alebo fungovať v iných problémoch, v iných domenách. Takisto ten proces učenia je veľmi pomalý a iný než človek. Takže ja si myslím, že ako náhle budeme mať umelú inteligenciu, ktorá na nás pôsobí naozaj ako ľudská, že sa učí ako človek, ako dieťa, tak samozrejme nám to zovšedne, tak jak všetko, ale budeme vedieť, že toto je naozaj umelá inteligencia a potom už len krok k tomu, aby bola vlastne inteligentnejšia než sú ľudia. No a čo môžu byť také praktické príklady, tak pravdepodobne to budú self-driving auta, aj keď tam by som bol trošku opatrný, pretože tam to informovanie o možnostiach self-driving aut sú občas moc prehnané, občas moc pesimistické, takže jaká je tá realita, je vlastne, treba sa len počkať a uvidieť. Ďalšie oblasti napríklad, ktoré aj mňa zaujímajú, sú v kreatívnej tvorbe alebo v počítačových hrách, kde sa tiež bude používať umelá inteligencia na zlepšenie niektorých algoritmov. Nechcem zachádzať do nejakých technických detailov, ale jedna z veľmi dobrých riešení je napríklad to, že v hrách sa vyrenderuje scéna v relatívne nízkom rozlišení a potom umelá inteligencia zoberie toto ako vstup a dopracuje tie detaily, takzvané ich vytvorí alebo zhalucinuje pre tých užívateľov, takže oni nevidia tú nízko kvalitnú verziu, ale už vidia takúto peknú kvalitnú verziu. Čiže veľmi pekné využitie. Trošku nevýhoda tej dnešnej umelej inteligencie je tá, že naozaj je náročná, náročné s ňou pracovať, náročné to trénovať a vyžaduje si to veľké úsilie. Takže väčšina tej práce ani není v tom algoritme, v tej umelej inteligencii, ale skôr v práci tých ľudí, tých programátorov alebo výskumníkov, ktorí tú umelú inteligenciu potrebujú našrubovať na to dané využitie, potom to využiť. Takže určite bude využitá umelá inteligencia v strašne veľa oblastiach, ale bude to aj časovo a ľudsky náročné, no a bude toho veľa, no, ako ťažko vymenovať jeden príklad za druhým, proste toho bude veľa. Ja si myslím skôr, že budeme viac prekvapení než nie. To znamená, ani nechcem hovoriť nejaké predikcie, pretože si myslím, že by som sa trafil len tak v 10%, lebo si myslím, že 90% využití umelej inteligencie až v najbližších 3-6 mesiacoch príde z oblastí, kde by ma to ani nenapadlo. Môj názor je taký, že v najbližších rokoch samozrejme vzniknú nejaké nové druhy práce, ktoré bez umelej inteligencie predtým neboli možné. Podobne aj dneska napríklad sú ľudia web dizajneri, čo neexistovalo pred 50 rokmi. A takisto niektoré joby, niektoré druhy práce určite zaniknú, pretože budú nahradené umelou inteligenciou, ktorá to robí povedzme lacnejšie, výkonnejšie. Tak, no, a to znamená, ja si myslím, že v krátkodobom horizonte v tých rokoch bude väčší a väčší tlak na ľudí, na proste bežných ľudí, v tom, aby sa rýchlejšie vedeli adaptovať na zmeny na trhu práce. To znamená, že jeho job zanikol, musí sa naučiť nejaký nový druh profesie, aby dokázal obstať v tej konkurencii a vlastne byť zaujímavý pre niekoho, kto mu chce za niečo zaplatiť. No a v tom dlhodobejšom horizonte si ale myslím, že to, čo by mali podľa mňa vlády urobiť, je to, že či už investovať do umelej inteligencie, alebo začať sa viac pozerať týmto smerom, pretože pokiaľ si myslíme, že umelá inteligencia nahradí ľudí v pracovnom procese úplne 100% a z dlhodobého hľadiska si myslím, že sa to stane, že za pár desiatok rokov, pokiaľ naozaj budeme mať general AI, tak není dôvod, prečo by nebola lepšia vo všetkom, než sú ľudia v akomkoľvek práci, tak si myslím, že v tom okamihu práve vlády alebo štáty, pretože sa majú starať o svojich občanov, mohli zabezpečiť ani nie, že ten basic income, ten základný príjem, ale jednoducho základné dodanie služieb pre tých občanov toho štátu na akékoľvek úrovni. A použijem taký príklad, že slnko napríklad generuje pre nás svetlo a energiu a tiež je to nejaký stroj v podstate, ktorý nám posiela tú energiu, my slnku za to nepotrebujeme platiť, slnko to jednoducho robí.
a my to tam využíváme. A vlastně podobně by mohl fungovat i štát, že by vyrábal s použitím umělé inteligence a robotiky, by vyrábal služby, produkty pro svojich občanů, které by to potom využívali. Takže si nemyslím, že lidé by museli robit ty věci, které robí dneska, pokud to dokážou robit stroje za nich a dokážou to urobit lepší. Takže si myslím, že to, keď ľudia budú chcieť pracovať, bude to skôr otázka dobrovoľného výberu, nie preto, že musí, ale preto, že chce z nejakého dôvodu. Že chce povedzme viac než to, čo mu ten štát dá, alebo sa jednoducho chce realizovať. Alebo ľudia možno budú robiť veci, ktoré ich bavia, ale nesúvisia priamo s obživou. Že jednoducho robím niečo len preto, že to fakt chcem robiť a nie preto, že inak by som sa, inak by som umrel od hlavu. Takže keď to zhrniem, v niekoľkých rokoch si myslím, že ten vývoj bude o tom, že niektorí ľudia prídu o prácu, ale skôr si myslím, že vzniknú nové druhy profesí a jobov, takže ale nemyslím si, že to bude nejaká katastrofa. No a v tom dlhodobejšom horizonte si naozaj myslím, že v podstate všetci ľudia budú môcť prestať pracovať, pretože umelé inteligencie budú schopné dodať tie isté produkty a služby. Len si myslím, že štáty to musia naozaj zorganizovať a postarať sa o to, aby tí ľudia potom od toho štátu s použitím umelej inteligencie a robotiky dostali podobné služby, produkty, na ktoré sú zvyknutí dneska.